Idylka v okolí Novej Bane. Mal som tu o dva domy nižšie môjho deda a chodil som sem na prázdniny. So zaujímavým príbehom. V roku 1993 som sa dozvedel, že dedov dom je na predaj. A zo pár nápadov na inšpiráciu. Vidíte, že je to kôž na demižóny. Na chalupe. V nedeľu o 16:50 na Jojke.